mala všetko, o čom žena sníva. Šťastnú cestu, láska. Ó, Enrique, tak veľa to pre nás znamená. No netušila, že jeho túžby sú iné. Medzi Viktóriou a mnou už dlho nič nie je. Je celkom jasné, že jej manžel ju podvádza. Rozvediete sa s ockom? Nie, som odhodlaná znovu získať svojho manžela a potrebujem pomoc vás oboch. Ale nová láska už čaká pred dverami. Len choď, ona už na teba čaká. Nikdy som jej nechcel ublížiť. A ona má šancu byť opäť šťastná. Viktória. Od 31. augusta na televízii Doma.